To pekna nahrávka farníčka mi ukazuje to dieťa, nie? A prosím ma, otče, otče, počehajte mu. Ja hovorím, pohodne nemám problém. Ja som sa zľakol, že si si prišla pýtať alimenty. Ale... A vy ste ale číslo, Valer. Ja som si vždy myslel, že ste taký nudný sluha. Ale prosím. Ale človek sa s vami zabaví. No tak všetci sa meníme. A ako príroda, ktorú stvoril, Bohová ruka ju stvorila. Niektorí rozkvitnú, niektorí odkvitnú a iní odkvetnú. Ale hlavne ma zaujali vaše väzenské historky. Odkiaľ ich toľko máte? Ja som často navštevoval väznice, lebo ja som vždy chcel pomôcť. Ja som tým ľuďom, tie zbludené duše, som chcel pomôcť, aby neboli zbludené, no. No ja chápem, áno. Áno, asi predtým, ako ste odišli do Afriky. Do Afriky? No do Afriky, ale... Nebuďte skromní, Valér. Však posledných 10 rokov ste slúžili na misiách v Afrike, nie? Jasné. No? To bolo strašné. Áno, preto ste taký zmenený. Ale nebojte sa, to sa na misiách stáva. To áno. Teda, vaša vznešenosť, velebnosť, ako dlho sa to plánujete? Týždeň. Dva maximálne. Dva týždne. To je výborné! Dva týždne! To je! A čo sa vám tu na tejto všimavé, krásnej dedine tak páči? Zažil som tu ozaj zábavné veci. Vážne? Áno, napríklad sme rozbijali taniere, a zrazilo ma auto. Auto? Auto. No, ja by ste sa... No teda, to muselo byť strašne zábavné. Bolo, ale... Takto, ja som nesmierne zvedavý, ako ste zúročili vašu africkú misiu. No to není, ak chcete, tak ja vám povyprávam toľko afričkých histórií, že sa z toho... Netreba, ja to sám uvidím počas vašich kázni a obradu. Na tie si podrobne posvieť. Pane, žehnaj nám tieto tekuté dary. Amen.